Často sa stretávam s názorom, že súkromné zdravotné poisťovne vytvárajú zisk, pretože majú mladších, zdravších a bohatších poistencov. Naozaj, ekonomicky aktívni poistenci dôvery nezarábajú viac. Kým priemerný odvod v štátnej zdravotnej poisťovni bol minulý rok 214 eur, naši poistenci platili len 205. Odvody za deti a dôchodcov platí štát a sú výrazne nižšie ako odvody, ktoré platia zamestnanci a živnostníci. Je pravda, že máme menej dôchodcov ako štátna poisťovňa. Tých však vyvažuje počet detí, ktoré spolu so seniormi sú najdrahšími poistencami. Podiel poistencov štátu v štátnej zdravotnej poisťovni aj u nás je vo finále rovnaký – 57%. Je pravdou, že štátna zdravotná poisťovňa má viac poistencov, ktorí sú častejšie a vážnejšie chorí. Preto máme prerozdeľovací mechanizmus. Spočíva v tom, že súkromné zdravotné poisťovne z peňazí od svojich klientov prispievajú štátnej poisťovni. Len Dôvera poslal na účet štátnej zdravotnej poisťovni v lani 294 miliónov eur.